Nebudem to hrať, neznášam to. Ak zažívate podobné scény doma pri učení s dieťaťom či už do školy alebo na hudobný nástroj, tak toto video by sa vám mohlo dosť hodiť. Natočila som niekoľko scén s nefunkčnými riešeniami a potom s funkčnými. A tie by sa vám mohli práve hodiť aj na to, aby ste mohli zvládať svoje vlastné emócie. Ty vogot, si normálny, čo robíš? Jedna blbá chyba? Znova, dávaj. Aha, okej. Tak, vidím, že sme obidvaja fakt naštvaní z toho, tak dobre, tak chvíľku ti vezmem gitaru, počkaj, ďakujem. Tak a skúsime, urobíme taký pokus. Mne to vždycky funguje a uvidíme, či aj tebe. Budeme sa 1,5 minúty dívať na hodiny spolu. Budeme úplne potichu a nič nebudeme robiť, vôbec nič. A mne to vždycky 1,5 minúty trvá a tá zlosť potom takto odchádza odo mňa, ale nemôžem nič robiť ani ako hovoriť. A uvidíme, či to aj tebe vidie takisto. Dobre? Ideme na to. Táto metóda je veľmi funkčná. Ak hnev neživíme, naozaj mu stačí 90 sekúnd na to, aby odplynul z tela. Ak len pozorujeme emóciu bez súdenia a bez reakcie a napríklad sledujeme dých alebo telesné pocity ako teplo, napätie alebo búšenie, tak sama prejde. Môžeme ju aj pomenovať nahlas či v duchu. Toto je hnev. Som nahnevaný. Tým ho neodmietame, ale len pozorujeme. Zameranie pohľadu na hodiny je veľmi jednoduché a navyše detská zvedavosť ho motivuje k tomu, aby to aspoň skúsilo a zistilo, či tento pokus vyjde. Samo bude možno prekvapené, ako dobre sa mu potom bude hrať. Keď sa toto naučí pri nástroji, môže to používať na nekonečne mnoho iných situácií. A my tiež. Nebudem to hrať, neznášam to. Ale veď to nevadí, to je v pohode. To skús to ešte, to je v pohode. Není to v pohode, mami, není to v pohode. Tyjo, vidím, že si fakt naštvaná. Ty brďo, to by ma tiež naštvalo. Proste to hrá, že to nejde tak, jak by si chcela, že? Ty vogo, no. Hele, tak môžeme urobiť takú vec, že buď si dáme pauzu chvíľočku, než to naštvanie proste odíde. Alebo keby si chcela, môžeme to skúsiť spolu ešte znovu. Čo by si vybrala? No tak znovu. OK, tak vieš čo navrhujem? Zoberme si len tieto dva takty, taký malý kúsok a uvidíme, čo to urobí. Mám ti počítať, alebo si chceš sama? Ty. OK, takže 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Nebudem to hrať, neznášam to. Ty vogo, tak si hraj sám, ty brďo. Aha, ty brďo, asi na to moc nemáš, ale ja tiež úplne nie. Tak vieš čo, ja teraz na chvíľočku odídem, trošku sa ako vydýcham a ja prídem za chvíľočku, jo? Tak si s tým pohla, si to zvládla úplne sama bezo mňa. Zahraš mi to ešte? No ty si šikovná, to je super. Mne sa nechce. Ty jo, no tak poď aspoň na chvíľu, ty brďo, no, tak šup, no. Ty jo, vidím, že sa ti dnes mega nechce. Mne sa vlastne tiež strašne nechce dnes do práce. Ty, ale vieš, čo mi vtedy pomáha? To je ten úplne super, čo vymyslel Nike, taký slogan, že just do it. Proste, že urob to. A ja niekedy, keď sa nechce, tak si to poviem, proste nepremýšľam vôbec, urobím to a úplne mega je na to, že
tak ja neviem, 20 sekúnd to trvá a potom ma to začne ako baviť. Jako, nie, že úplne veľmi ma to baví, ale ono to začne ako postupne zvyšovať. Tak urobíme taký pokus, že zahraš túto jednu pesničku, napríklad 2-krát to skúsime a budeme sledovať, že či sa ti trošku viac chce. Dobre, no, tak jo. Ty vogo, tam je akože C, jo? Tam je C. C je tam prvým prstom. Aha, vidím, že tam riešiš mnoho vecí naraz, aj rytmus, teraz tam je tá nota, čo ti až tak nejde. Tak počkej, skúsime to zjednodušiť, že pozri si, čo sú tam za noty a zahraj si len tie noty a hlavne tú jednu, ktorá ti nejde. Skúsi na to prísť, ktorá to je. A potom, keď tak pridáme ten rytmus postupne. Takže G, A, H, C. Aha, C. C. Takže G, A, H, C. Tak, dneska som veľmi výrazne vyšla zo svojej komfortnej zóny a natočila som pre vás pár scenárov, jak to doma niekedy vypadá. Zajímalo by ma, či vám to dáva zmysel a pokiaľ máte iné ako ešte scenáre, ktorými si teraz neviete radi alebo ktorí sa často opakujú, tak veľmi rada vám to natočím, jak bych to riešila ja, pretože vidím, že to veľmi dobre funguje. Keď zhrniem taký základ, je to asi 5 vecí, ktoré sú dôležité v tom prístupe, keď sa s dieťaťom učíme. Prvý je, že musí vedieť, že sme s ním a nie proti nemu. To je základ, pretože ono si myslí, ono nechápe, že my to chceme pre neho, že to robíme všetko pre neho. Neraz si im povedal, že ty tu len tak sedíš vedľa mňa, ako a nič nerobíš. A ja som pritom robila v hlave toľko vecí. A až po nejakých debatách pochopil, že vlastne fakt je to pre neho. A že som s ním a že ho neopustím v tom a nenechám ho v tom vymáchať samého. A tiež ale pochopia tie deti postupne, že tá hranica, tiež mám nejaké hranice a tie je potreba dať v kľude a včas. A vtedy to potom funguje. To je tá druhá vec vlastne, ktorá je dôležitá. Môžeme to chápať tak, že skrz seba učíme vzorce naše deti, a vzorce funkčné. Takže pokiaľ vlastne ho naučíme, ako pracovať s hnevom, napríklad vďaka tomu nástroju, tak potom to môže používať, ale musíme to vedieť sami, samozrejme. Takže, alebo sa to môžeme učiť spolu s nimi. Takže napríklad tá minúta a pol, to je úplne geniálna metóda za mňa. A ja sama sa učím minútu a pol sa dívať na tie hodiny a nič nerobiť. A môžeme to zobrať ako pokus pre seba. Takže ešte raz ako vnímať to, že vďaka nástroju sa učia tie deti vzorce do života, ktoré môžu potom používať mnohokrát ešte. Je dobre tiež dieťaťu zvedomiť, prečo vlastne hrá na nástroj. Väčšina detí si to vybrala sama, ale aj pokiaľ nie, tak za mňa je to v poriadku, pokiaľ chápe, čo mu to všetko dáva. A v dnešnej dobe obzvlášť je strašne dôležité, že deti sa naučia pracovať s diskomfortom a s chybou. A na nástroji sa to perfektne učí, pretože tam urobíte chybu každých pár sekúnd. To proste, keď počítate príkladom matiky, tiež sa to môže stať, ale je to iné na tom papieri, lebo toto máte veľa vlastne funkcií mozgu naraz, prsty, noty, proste sluch, rytmus, všetko, strašne moc vecí a tých chýb je tam viac, zo začiatku. Preto sa môže každých pár sekúnd ako učiť s tou chybou pracovať a tým sa to veľmi rýchlo môže naučiť. Takže je to super, že bude vlastne vedieť hrať na nástroj, ale ja to vnímam niekedy ako vedľajší produkt toho hrania na nástroj. Ten hlavný produkt pre mňa je, že sa naučí pracovať s chybou
a ide do diskomfortnej situácii každý deň alebo aspoň 4-krát do týždňa a proste si tam sadne a proste si zahrá. Je to niečo ako keď pravidelne niekto cvičí, čo tiež by za mňa mali deti postupne si ako tento návyk budovať a aj dospeli. A just do it, jak som to hovorila. Môžete mu aj zvedomiť, že vlastne nech si predstaví seba v situácii za 10-20 rokov, či chce byť ten typek s tým mobilom zhrbený a akože ktorý nič nevie, alebo či chce byť ten typek, ktorý vlastne vie niečo dať iným, vie hrať u taboraku, alebo to je jedno, aj keď nehrá na nástroj, proste vie niečo iné než všetci ostatní, než všetky tie ako ovečky. Keď mu to zvedomíte, ale bez zlosti zas voči tým ovečkám, tak veľmi mu to môže pomôcť v tom, že ty veď ja môžem byť dobrý a som dobrý. To je veľmi vzácne pre tie deti a dôležité. Ešte k práci s chybou je dobré vysvetliť dieťaťu, na čo je vlastne chyba. Na svete je asi 8,22 miliardy ľudí momentálne a každý z týchto 8,22 miliardy ľudí robí chyby. Úplne každý. To proste nejde bez toho. A chyby majú svoju funkciu a je dobré ich pochopiť. Nemá byť tá funkcia, že sa naštveme. Tá funkcia je, že tá chyba príde a my si ju všimneme, že aha, chyba a vďaka nej nám dojde, že niečo ešte nevieme a zopakujeme to. A zopakujeme to teraz 20 krát. Až tam tá chyba potom vlastne nie je. A to, keď si vezme to dieťa aj ako do života, že napríklad urobilo chybu, že sa nejak zle zachovalo, alebo proste, neviem, rozbilo niečo, to je jedno, tak si povie, OK, urobil som chybu, tak je to normálne, som človek. Aha, je to dobrý, som človek, som úplne normálny človek, takže som v poriadku. Áno, a na budúce, až to budem robiť, tak to skúsim inak. A možno to urobí znova tú chybu, samozrejme, u nástroja obzvlášť, tam tých chyb proste, tie sa dejú, aj keď ich ako cvičíme, aby sa nediali. Ale funkciu majú stále len tú jednu. To znamená, nám oznamujú, že aha, tuto ešte to nemáš doučené, tu sa to douč. A to je veľmi ukludňujúce a zároveň nás to posúva vopred, že vlastne vieme, čo s tou situáciou máme robiť. Tak, pokiaľ ste vydržali až doteraz, tak vám aspoň ešte niečo zahrám na záver.